Aký bol tvoj prvý výlet do zahraničia? U mňa to bolo po 30-ke, so slabou anglinou, minimum peňazí a takmer žiadnymi skúsenosťami. Aj napriek tomu som si ho naplánoval dosť odvážne. 8 miest v Taliansku za 7 dní. Viac než pádu lietadla som sa bol toho, že mi príde zle a kvôli mne budeme musieť núdzovo pristať. Nestalo sa a lietanie som si okamžite zamiloval. Celý šťastný vystúpem na letisku Bergame s mojou nabiflenou vetou Are you going to the Milano? Kupujem tu tiky od vodiča autobusu a cítim sa odhodlane ako v sadke do Kisaku. V Miláne strávim len 6 hodín, stačí. Večer presun vlakom do Janova, stanica obrovská, ale vlak nájdem bez problémov. Bol plný neprispôsobivých občanov pôvodom z Afriky, podobne ako na Slovensku, takže som sa cítil ako doma. Cestou popíjam tento nápoj, ale chutí lepšie než znie. Telefonát v angličtine s ubytovateľom bol najväčší stres. Keby to počula moja angličtinárka v škôlke, bola by na mňa hrdá. Čakalo ma 5 dní v nebezpečnom meste, čo som zistil až príliš neskoro na útek. Nakoniec nič z toho nebola pravda. Janov je zaujímavé a bezpečné mesto. Na celodenný výlet som si odskočil do Cinque Terre, 5 pobrežných dediniek zapísaných v UNESCO. Potom už len presun späť do Bergama na jednu noc a domov. Pre niekoho nič výnimočné, pre človeka, ktorý celý život nikde nebol, osobný rekord. A presne o tom je cestovanie. Spoznáš sám seba, získaš odvahu, skúsenosti a lepšie zvládanie stresu. Tak sa prestaň bať a nasadni na lietadlo za novým dobrodružstvom. Sledujte.